Vyšná Hudka iba 10 km vzdialená od Košíc s priamym napojením a MHD. Vhodná pre ľudí, ktorí hľadajú bývanie mimo mestského ruchu. Obec je obklopená prírodou a zeleňou, čo je ideálne pre cykloturistiku, relax a prechádzky. Dom je postavený na parcele, ktorá má 600 m2 a užitková plocha domu je 111 m2. Dom disponuje 3 izbami, kde je obývačka spojená s kuchyňou. Dom prešiel minulý rok kompletnou rekonštrukciou vrátane strechy a elektrorozvodov. Je tu možnosť vybudovania otvárateľnej brány a parkoviska pre 3 autá. Tichá lokalita, ideálna na bývanie v pokojnej časti obce. Za zmienku stojí aj dobrá dostupnosť do novovznikajúceho závodu Volvo. Volajte.